Takže zdravím vás. Dneska večer som si už konečne vstúpil do svedomia a povedal som si, že vo svojich 26 rokoch sa naučím variť. Poviem vám pravdu, veľa vecí mi ide, som vo veľa veciach si myslím osobne šikovný, ale varenie mi nejde. A jednu vec mám šťastie, že tu mám so sebou svojho veľmi dobrého kamaráta, Michala, ktorý je, by som povedal, najlepší kuchár, ktorého poznám. Je šéf kuchár a má za sebou veľké skúsenosti a ide učiť mňa, skromného chlapca, variť. Začali sme si krájať julienne mrkvu na juliánsky spôsob. Juliánsky spôsob je best. Juliánsky spôsob je najlepší spôsob, aký viete krájať. Takže toto je Michal. Ja budem dneska Danielov patron. A aby som vás trošku privedol k obrazu, čo dneska ideme variť, tak dneska ideme variť vlastne jedlo nič special, čo by bolo nejak že extrémne chutné, skôr to je jedlo pre Daniela, aby získal do leta extrémnu svalovú hmotu, ktorú potrebuje a po ktorej tak priahne, takisto aj ja. Takže vlastne ideme formou takého krabičkovania trošku, že tieto obedere dneska naplníme. Takzvané 4 takéto obedra, vlastne ja mám takú víziu teda, že si vlastne stále varím 2 dní dopredu a to chcem naučiť aj Daniela a keďže Daniel nemá nejaké základy dobrého varenia, tak dneska mu ukážem moje jedlo, čo si dneska navarím a tak s ním budem variť celý týždeň, že mu ukážem nejaké základy tých jedál a uvidíme, či ho to chytí. Takže, so let's go, poďme na to. Takže, ešte raz, mohol by si ukázať, ako sme krajali túto mrkvu, ten spôsob? Julienský spôsob. Takže, pozor. Daniel to už trošku dá podľa seba na taký kratší, ale to vôbec nevadí, keďže nie sme teraz v Michelinke. Tak vlastne, ja keď si chcem spraviť tú mrkvu, že by mi nejak nechodilo, po tej doske nejak nechodila, tak si odkrojím spodok. Tým pádom mám na tej mrkve spravený taký pekný podstave, že už mi nechodí po doske. A teraz si to pekne nakrájam na takéto tenké plátky. Tie plátky následne spojím, tak zhruba 3-4 kusy, koľko mi je príjemné, koľko zvládnem. A potom ich takto nasekám. No. A ako môže sa dá robiť barziak na všelijaké možné plátky. Ja to robím väčšinou na čím tenšie, tým lepšie, lebo potom mám to rýchlejšie, sa mi to orestuje, uvarí. A nedá tú zeleninu nejak tam zbytočne dlho varím, potom ona stráca všetky svoje také tie vitamíny. Takže to je taký ten základ. Dobre? Cibula je stále základ, do toho sa odvíja takmer skoro každé jedno jedlo. Fú, ale teraz napríklad už cítim, že by som sa rozplakal. Fakt? No hej, ty pohode? Zatiaľ. Napíšte aj vy nám do komentárov, že či plačete z cibule alebo nie. No. Lebo vraj sa to dá naučiť, aby ste neplakali. A vieš, čo pomáha na... a ty vieš, čo pomáha na cibulu, aby si, keď krájaš a fakt si taký náchylný, že plače z toho, tak čo ti pomôže? Jogurt. Jak jogurt? Dáš si bielý, tam je chladničke, vyberi si, keď chceš. No, či si natrieť, neviem. No, tak... Jak si sekol do toho? No. Počkaj, ja na to prídem. Čiže čo pomáha? Ja som to, sa mi zdá, že som to už počul niekde. Jaj, viem čo. Dačo ovoňaš, nie? Vieš, teraz si spomenul, fakt, už trošku ma mňaštie po oči. Vieš, kedy to, že najväčší pekne tupý nôž. Vtedy vlastne ty tú cibulu nerežeš, ale aký by ju trošku trháš, alebo kvázi tou čepelou noža. A keď je tupý kuchár? Si všetko je úplne na Vtedy už nič nejde. No, tak jedna varianta je taká, že dáš si žuvačku. Žuvačku, presne. No. Jasné. A druhá, to mi povedala jedna kuchárka, fakt akože, ja som nevedel, že niečo také dobre z niekedy vyjde, ale vyšlo. A dokonca, že keď očistíš cibulu a ju dáš na krátku chvíľu do mrazaku, tak ona potom nešípe pri krajaní. Fakt? A fakt, to je pravda. Skúste to doma. Prečo si ju nedal do mrazáku? Teraz si namočíme rýžové rezance. Tieto mám veľmi rád, lebo mám to ešte jedný. Ale to sú super v tom, že jeden sáčok vychádza cca jedna porcia,
No to je takéto, 240-ky, toto je tak niečo cez 2 porcie. Toto je super. A ja ich robím tak. Kde to vedia nájsť? Tu som to v Lidli. A to zelené o Freši. OK. Čiže zeleninka je nakrájaná, tu na pekne môžeme vidieť zeleninka, cibuľka, ešte k tým rýžovým rezavcom by som povedal, že vlastne ideálne ich dať do horúcej vody, cca 40 stupňov, a oni úplne, to im fakt, že stačí, lebo ak ich začnete variť, že ich privedete do bodu varu, tak oni sa úplne celé rozpadnú. Tá ich štruktúra sa rozpustí, lebo to je strašne krehké to cesto, vidíte, také tie sklenené. A ak by ste ich varili, tak oni úplne by sa rozpustili v tej vode a strašne by sa trhali, že by to nebolo nakoniec nič. Vlastná skúsenosť. No. Dobre. Čiže, ako ti viem pomôcť ja? Daniel, to, že si už tu. Dobre, ok. Tak začneme restovať cibulu. Keď dorestujeme cibulu, a dáme k tomu mrkvu, zarestujeme si to, dáme si to bokom, orestujeme kuracie prsia, potom to celé spojíme a musím vymysleť nejakú omačku, keďže Daniela ma dneska celkom prepadol, tak som nič tu také nemám pripravené, lebo ak by mi povedal aspoň hodinku predtým, že chce niečo točiť, tak by som kúpil aspoň kokosové mlieko, ale teraz musíme niečo vymyslieť, nejakú alternatívu, nejak zaimprovizovať. Máme tam ešte jogurt, ale jogurt sa zráža celkom, keď sa do toho dostane teplo, tak uvidíme, čo z toho vznikne. Takže pripravíme si, ešte dorežem mrkvičku jednu, tu na cibuľku si orestujeme a hneď sa vrátime späť. Takže mrkvičku máme hotovú, cibuľku tiež a Michal si išiel akorát fúkať nos. Nie, ja som si dal sriraču do nosa, som nechcel. Poznáte to, diváci? Srirača, klasika, to nesmie chýbať v každej domácnosti. Bombová omáčka, fakt bombová. Ja si nahrejem panvice. Toto budeme potrebovať až potom, takže si to dáme bokom. Zapnem si jednu panvicu, tuto si zapnem hrniec, niektoré robíme tak duálne, vieš. Efektívna práca. Tuto zeleninka, tuto pôjdu kuracie prsia, naraz to budeme restovať. A ako som spomínal, že dneska musíme trošku zaimprovizovať, tak ešte predtým zvolíme niečo podobné, ako sa robí napríklad tikka masala. A to sa robí tak, že kuracie prsia alebo stehna, jedno druhé, sa dajú do jogurtu bieleho. Ideálne sa to marinuje jeden celý deň. My máme tak 5 minút, takže dáme tam ten jogurt. A mám to ešte nejaké koreniny, mám tam nejaké curry, tak skúsime, toto by mohlo byť super inak. King masala. King masala, ako už samotný ten názov hovorí to, že to bude proste brutálne jedlo. Extrémne brutálne jedlo. No, takže jogurtík, klasika 3,7% biely, nothing special. Dám si ho do kurací prs. A keďže nemáme nejaké kokosové mliečko, ale niečo také husté, tak dám tam celý, inak by som ho tam celý nedával na takéto množstvo. Dobre. Tuto vedľa máme spomínanú Kitchen King masala. Zloženie väčšinou pri takýchto koreninách je také identické. Badian, škorica, klinčeky, kardamon. A ešte niečo isto, milión ďalších ingrediencií. Ja mám strašne rád takéto curry jedlá a jediná nevýhoda týchto jedál je to, že napríklad keď je leto a človek sa viac potí, tak trošku zapácha pod stôl. Si vedel? Nie. No. Ale inak to mám veľmi rád. Takže to preto tak smrcíš? Ja smrcím. A máme tu ešte červenú papriku. Žiadna odená, takáto podunajská paprika. Kaš? Sladká mleta. A tá paprika vlastne tie chuťa neprebije, lebo to curry je silnejšie, vlastne to je len kvôli farbe. Že by to bolo hezké, farebné. No. Orestujeme si cibulku.
dáme trošku oleja, ale fakt len takto, že takto, trošku. Tu dáme na tie prsia. Ja ti to zapnem. Počkaj, ne, dobre to máš. Pohoda. Dáme tam cibulu. Keď sa takto parí z toho, dymy z hrnca, tak vtedy to je dobre. Vtedy je fakt, že nahriatý a pripravený na hocčo, na hociakú show. Tak, mrkvu. Keď mám kurzy varenia, tak stále ukazujem študentom, že ako sa flambuje. Milujem oheň v kuchyni. Keď je oheň v kuchyni, tak vtedy tam všetko ožíva. Ale keďže celkom ešte nemám splatenú hypotéku na byt, tak nebudem dneska flambovať, lebo bohu, jak by to dopadlo. No, jedna vypadla. No, dobre, môžem vyskúšať aj ja toto? Jasne, však Joži funguje ešte stále. Je na to nejaká špeciálna metóda? Tak vlastne presúvaš váhu tej panvice spredu dozadu, No. Nice. No, to bolo lepšie. Víš, jak drak. Dobre, zatiaľ dokončím tej kurácie pisa. No a takto, jak to máme v tomto paci, tak ideál, vravím, tie prsia by mohli postať aspoň tak jeden celý deň, alebo minimálne celú noc v chladničke. Lebo? Ten jogurt, keď sa spojí s kuracínou, má brutálnu funkciu, že tá kuracína potom dní, než tá laktóza pôsobí na tú bielkovinu v mese, ale úplne skrehne. To mäsko je na ďalší deň také vlašnejšie, keď sa spraví. OK. Zeleninka je v pohode? Jasné. Hej. Keďže tam nie je toľko oleja, tak sa to robí trošku pomalšie. Tak ale máme čas, no. Ním sa kam plašiť. Dobre, zeleninku si prehodíme. Vidíte, pekne sa restuje. Tak. Brutál. Dobre, mäsko je pripravené. Dáme ho do hrnca. Nemám rád, keď takto vychádzajú zvuky. No tak to je presne super. Hej. A vtedy vieš, že to bolo dobre nahriaté. Ja keď mäsko dám do hrnca alebo na panicu, tak trošku nechám, ono sa trošku potom pripečie a dostane takú krustu a potom sa lepšie oddelí od tej panvice, že sa to mäso neroztrhá, alebo nie je zhodnotí vlastne v tomto. Môžeme čeknúť tie rezance, ako sú na tom. Je nejaký test rezancový? Hej, tak chytíš a vidíš. Vidíš, teraz sú OK. Aha. Keby si ich dal variť, tak oni by sa úplne, že rozbili na padr. No, teraz to mäsko, takto, že changenem trošku. Tak si ho dáme. Premiešam ho. Vidíš, jak to vonia, tej korení? Ja to cítim. Brutál. Škoda, že vy to necítite, diváci. Je to paráda. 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 To nepoznám. Nepoznáš? Kali má takú pesničku. Šorty tam tak zajebal, nevie. Paráda. Si ale brutál. No. To ti asi všetko zjem, neostane ti nič. To zaplatíš potom. Dobre, koľko? Neviem, potom vystanem faktúru. Tie rezance trošku dáme ešte ohriať vodičku, lebo teraz som skúšal, tak boli také mierne tvrdé a nechcem mať mierne tvrdé rezance. Sa nám to. Tak. Teraz dám kyselné kokosové mlieko. Brutalita je normálne. Ale keďže som ťa takto prepadol, musíš improvizovať. Ale ak vieme si vyrobiť kokosové mlieko. Fakt? Však brokoli, co sme zabudli. Však my tu čerstvú zeleninu. Jo, a teraz mi sú zmrazili pred chvíľou. A ja som aj stihol dať do takého sáčku za ten čas, lebo ty si robil tú zeleninu, si krajal a ja som zatiaľ ju
plančíroval, rýchlo som mu zošokoval, zamrazil a vlastne... A dali sme ho do takého obalu, aby ste si nemysleli, že nepodporujeme obchod. Obchod. Tak no, tak. Takže zeleninku zrýchla dáme do toho, trošku premijeme. Tak, skúste lát. Aká je pekná. Krásna, Vidno, že čerstva. Teraz som zamrazil. Tak. Trošku pomiešam mäsko. Nech sa cítim aj ja užitočne. Tak to je. Tak, dobre. Jak to, že nie sú teplé uška? Tak lebo to nie je plameň. Aha. Chápeš, keby to bol plameň, tak väčšinou tedy sú... Tak, dobre. Dobre to deláš. Super. No. Toto už dám dole. Toto vrátim trošku naspäť tu. A mám veľmi rád pri takýchto jedlách, keď tam prebiehajú aj také svieže chute. A to je docelíte tým, že tam dáte... Kolu? Aha. Ale zero. Musí byť zero. A trošku si strhneme z tej kvory. Tá kvora vám stále spraví takú brutálnu arómu v tom jedle. Tá šťava spraví kyslosť. Ty by si povedal, že vyššiu aciditu. Áno. No. Vyššia acidita, presne tak. A vy kuchári hovoríte kyslosť? Jo, aké to je kvašné, tak poviem hneď kuchyni. Kvašné? No. Wow, to by mi nenapadlo toto. Cítiš to pekne vonia? Cítim. Teraz viac, no nie, pekne sa to tam bije. No, a to víš, jak sa volá? Je fúzie chuti. Fúzie? Fúha. Wow, diváci, keby ste to cítili. Keby ste to cítili, tak kyslosť, proste... ale aj tá korenistosť, je to úplne, ono sa to tu bije. 50% zľava bola, ani také sú, že dneska ju musím všetky vypiť asi. Dajme tam tú šťavu. Tu na to žije v tej kuchyni. It's enough. Na to, že si bol prepadnutý a nemal si dostatok surovín, aj tak tu robíš zázraky. Toto je kúzlo varenia, že proste to varenie je super v tom, že keď to človek má rád a má k tomu nejakú vášeň, tak proste dokáže navariť aj fakt, že z ničoho. Stačí, že v chladničke cibula, mrkva a niečo ešte a ja z toho dokážem spraviť nejaké jedlo, to je v pohode. Vidíte, diváci? Tuto hore, keďže nemáme kokosové mlieko, tak ja tu mám kokosový cukor. Chceš to voňať? Áno. To som ešte nikdy nevoňal. Čo to vlastne? Kokosový cukor. Ja som to poznám. Čakal som inú voňu, ale zaujímavé. Akože je to od krabičky Dobrotinka? Dobrotinka Vegeta. Dobrotka. Ale to mi donesla mamka. Ó, zlatá. Ale nie cukor, ale tuto. Dobrotku. Dobrotku už prázdnu, len takto dostal výslužku. A teraz tam dám trošku toho kokosového cukru. A to z toho dôvodu, že ten citrón síce je super, v tom jedle fakt sa hodí, ale zanechá tam tú kyslosť, ktorú my potrebujeme trošku prebiť. A vieš, čo je základ, takisto druhý taký hlavný pilier v dobrej kuchyni? No. Čistota. Presne tak, a čo nerobíš čistotu? Tu sa hraješ s telefónom. Musíš to upratovať za sebou. No, môžeme obchňať teraz túto mačku spolu. A ja si myslím, že bude teraz taká, že strašne bude kopať. Také bomby bude dávať. No nemám ani intoleranciu. A nie. Počkaj, kde to dám? Kde to mám dať? Tak budem držať, ja. Dobre, tak najprv dám teba. Tak poď prvý. Tak nie. Ochotnaj ty, ja ťa natočím. Dobre. Som zvedavý, čo povieš. Mňa to úplne nádherne, úplne Víš, aké to bude teraz hnusné? Je to bomba. A je to také... Strašne aromatické. Je to, že kyslosť, sladkosť, korenistosť. A úplne mi to... Ten mozog nevie, čo má urobiť, ale je to super. Že nie je to stroganoff, hej. Je to bomba, je to niečo iné, je to dajme ešte. Prepáč. Pretože proste easy jedlo, ale na úplne zábavný a zaujímavý štýlový spôsob, diváci. Chápete to? Je to brutalita. A ja sa teším, že tento človek ma učí variť. Takže ešte kuchár to
Teraz mu to nebude chutiť, vyhodí to rovno, vypíname video, idem domov, objednám mekáč a čaute. Let him cook. No, tak však vôbec nemá sol, kamo. My tam nedali soľ. Nevadí, to dáme teraz. Jo, mám soľ. Myslím, že nemám. Akú soľ používaš? A zásadne morskú. Môžem sa opýtať teraz to na takto. Himalajská, morská, klasická, čo? Tak som všetko pustil, keď rozprávam. No tak povedz ty, čo sa týka soli, čo? Je tam rozdiel, je to isté, je to marketing? Je tam strašne veľký rozdiel. Dokonca sa mi zdá, že v Chorvátsku sú také tie polia, kde sa vyrába sol. No to chápem, ale či... A je rozdiel, áno? Je, napríklad ja strašne rád používam na finish, na úplný finish, to znamená, že keď je to mám hotové, nejaký steak, alebo to je jedno, či je steak, alebo zelenina, ale je vonku, tak ja mám soľ Maldon, to sú také vločky, jemné, dlhšie, a vlastne tá soľ je úplne jemná. A potom je soľ morská, zase to je taká iná soľ, potom máme soľ z Prešova, to je iná kapacita. A samozrejme, každá jedna soľ má niečo do seba a je v tom rozdiel, určite je v tom rozdiel. Na soľ si treba dať dobrý pozor, lebo ak sa vraví, nenadarmo sa vraví, že soľ na zlato, kamoško, vieš, to není takýto maličko aj bez rozprávky. No už to máme to strašne vyredukované. Čo máme? Vyredukované. To znamená, lebo my nevieme amatéri. Teraz dáme mlieko, ale mlieko obsahuje kazeín a keď to tam teraz pridáme, tak sa nám to zrazí. Dopredu sa ospravedlňujem, ale sa to zrazí, trošku sa to zgrcne, ale nič iné nemáme, takže len toto nám ostáva. A toto mlieko je dokonca ako sa to stíšilo? Tak je studené, kamo, z chladničky. Dokonca má čo? No, že dokonca to je 1,5%. To je dobre? Tak, tuk je dôležitý. tuk je veľmi dôležitý, lebo tuk je chuť. Napríklad všetky tie jedlá, keď ti chutia presne kvôli tomu, tuky sú veľmi dôležité z toho dôvodu, že napríklad to maslo. Maslo je super, keď je v risotku, lebo ono má super funkciu tu, že ono brutálne spája. Napríklad to krémové risotto je preto krémové, bez nejakej smotany alebo neviem čoho, že vlastne to sa spojí s vývarom, parmezánom a to maslo teda na konci sa to odstaví z plameňu a sa len pekne prehádzuje a to maslo všetko vie pekne spojiť. Dokonca aj rozbitý vzťah. Možno, pri dnešných cenách, keď dáš nejaké čajočké masla, tak ho očaríš. Alebo vajco. Dojdeš s takými maslami 10-kilovými. Tu máš maslo. Čakaj. To je viac jak Tesla. Okay. Takže finalizujeme. Finalizujeme, čo znamená rýžové rezance. Pozrite, z 300 gramov rezanci máme ako neviem koľko vo finále, môžeme to potom odvážiť, že koľko to má. Ja ich trošku tak rýchlo premiem. A to z toho dôvodu ich takto premievam, aby sa mi potom nelepili. Teraz pridáme našu brutálne orestanú zeleninku do celej tej zmesi. Keďže nám nejde o nejaký vizuál tohto jedla, ale budeme to baliť vlastne vo finále do tých našich brutálnych obedárikov. A kebyže ideme teraz na takú vizuálnu stránku jedla, tak sme to dali úplne inak. Tú zeleninku by sme nechali takto bokom. A chceli by to dostalo nejaký ten brutálny plating na tanier. Mám to aj celkom pekný servis, ale dneska to ideme bohužiaľ iba na také tie muscles food. Ale na ďalšie video tam môžeme dať niečo také, že to bude pekné. Dobre, dáme, že pekné, profi, nakúpim suroviny a ideme, že profi shit. Dáme, že home fine dining. Ako? Home fine dining, že taký ten domáci fine dining. Dobre, super. K tomu vínko, sviečka. Vybavené. Dobre, čiže miešame. Áno, ja už to vypínam. Teraz zase, keď to chceli trošku obohatiť chuťou, tak dáme tam kocku masla, aby to brutálne by to zakončila, ale... Maslo je drahé. Maslo je drahé, my chceme žiť zdravo a namerať iba čistý maslo, takže... Nedáme tam maslo. Dobre. Ja sa stále vlastne pripravujem takto, že to, čo jem na obed, tak to jem aj na večeru a pomedzi to si dávam desiatu a olovrant. Takže dokopy nejakých 5, maximálne 6 jedál, že keď som ešte večer hladný, tak dám si nejaký tvárok s višňami a proteínom. Tam hore je. A späť k jedlu. Prílohu stále tvorí nejakých, nech má 200 gramov. V našom prípade tieto rýžové rezance, ktoré sme si pripravili. Takže
157. Nemusí to byť na gram presné, ale keďže si teraz idem do tej tabulky, 214 je to OK, necháme to tam. A tú zeleninku sme si zmiešali s tým mäskom. Takže, či nebol až tak rozumný krok, teraz tak premýšľam, alebo teraz neviem koľko presne mäsa, lebo tam malo ísť 150 gramov mäsa. A teraz to máme zmiešané so zeleninou, čo nevadí, nie je to nejaký že brutál problém. Dáme si tu tečko, vytarujeme. Aj ty taruješ v robote, že? S váhou. Jasné. Jasné. Tečko. Tečko. No. Krásne. Ľudia, povedzte, toto vyzerá tak jednoducho, až je to krásne. Dáš tam trošku šťavy. No. Takto, keď to vychladne, tak si to len zatvoríš a vlastne máš staré deň vopred pripravené jedlo, ktoré je bohaté na vlákninu, na bielkoviny, na zdravé tuky. Ešte tam môžeme prihodiť nejaké orechy, 10 gramov max a máš tam všetko, čo potrebuješ. Tak ideme na test. Ideme na tasting. Tak môžem si dať také malé porcie, taký náš tasting a uvidíme, čo to dá. Súhlasím. No. Takže ideme na to. na porcie testovacie. Tak. Daňo, no tebe viac doprajem, ty si po fitku. Ja som dneska bol iba behať. Taká socka. Ja som po fitku, pravda. No, masičko. Dáme ti aj tú brokolicu, čo som tak aj rýchlo zblanširoval, vieš. Áno, áno. No. Tak. Ja viem, že to nevyzerá vôbec vábne. Práve, že vyzerá to krásne. Ale jak vravím, že tak na budúce pôjdeme, sa zameráme, že by to jedlo takisto bolo chutné, výživné, ale už pôjdeme na takú tú vizuálnu stránku toho jedla, ktorá vás určite bude baviť. Dajte vedieť. V odbere. Au. Au. Takže ideme si sadnúť za stôl a urobiť test. Poďme, let's go. Michal si pre nás prichystal aj paličky. Ja mám strašne rád paličky, lebo radšej jem s paličkami, jak normálne nožom, príborom. Takže, inak aj ja. Je to taká, Ale že jedlo sa tak dá keď jesť. ješ kohúta na vine, tak nezaberieš paličky, ale To keď som chcel povedať. takéto mám nudle a nejaké mäsko k tomu zeleninku, tak paličky jednoznačne. Dobrá voľba, good choice. Musíš byť tak srka, vieš. Je to úžasné. Trvalo to len 2 hodiny. No, určite, 15 minút. Gabo Kocák. To? Gabriel Kocák. On mal takú reláciu na Majky za neviem koľko rokov, že 15 minútový kuchár. Fakt? Za 15 minút, no neverím. Toľko som krajal mrkvu. No tak, ale keď si varím sám, tak mi to trvá väčšinou tak do polodníky všetko. Takéto 4 jedlá. No podľa toho, že čo varím. Je to úžasné. Na záver nám povie kuchár pár slov. Takže ako by si zhodnotil našu dnešnú epizódu, prvú časť? No, ja ju hodnotím celkom kladne. Vzhľadom na to, že som nemal nič pripravené, lebo som vedel, že chceš točiť dneska. Tak ja som si pripravil fakt taký, že brutálny základ. Nothing special. Ale teraz o to presne som viac akože pripravený na ďalšiu epizódu, že si nakúpim. No už aj ty. A ja. A sa máte na čo tešiť podľa mňa. Takže ja by som chcel poďakovať môjmu kamarátovi Michalovi, šéf-kuchárovi, ktorý ma naučil základy varenia a verím, že toto je ešte len úvod do toho, čo vám budem vedieť priniesť aj ja, aj môj kamarát o pár dní, mesiacov a epizód a verím, že takto keď sa stretneme tu na možno o rok, vyčarujem niečo takéto aj ja krásne a ešte krajšie. Pekný večer. Pekný večer.